predchádzajúcich častiach ste videli. Volám sa Aaron. Majú stanovište. Tí, čo prejdú ich konkurzom, sa k ním môžu pridať. Ak by sme našli skupinu, chceli sme ju priviesť celú. Pre všetkých máme miesto. Potrebujeme to. Tak tam ideme. A všetci. Dnes v noci budeme pri múroch jeho stanovišťa. A budem sa musieť rozhodnúť, či tam privediem rodinu. Neviem, či ma niečo presvedčí, aby som tam ušiel.